Naozaj? Tak mňa, keby sa vo mne kto pýta, tak ja by som Šimiho by som dala hneď na prvú stránku kalendára. A vieš čo? Aj na tú poslednú, decembrovú. Veď sú sviatky, nie? No dobré, a kam by si dala nášho syna? Sergeja, veď ten sa tiež fotil, nie? Áno, veď ja viem, ale prosím ťa, musíme byť objektívni, nie? Šimi je predsa len taký vášnivejší, taký ohnivejší. Ja neviem, možno, že by som ho dala aj na jar. Ukáž. Marec. Tak toto je naozajstný marec, alebo nie, počkaj. Toto je máj. Máj? No a kam by si dala mňa, čo? No tak vás, starých páprdov, by som dala do zimy, kde je menej dní. A teba by som dala na február. Nech mi na stene visíš čo najkratšie. No. Ale prosím ťa, Jerguš, ty sa hádam nechceš porovnávať túto s mladými. Tak hádam, treba vidieť tie fotky, nie? Možno tie Jergušové budú najlepšie. No, a čo, ak sa v ňom skrýva rodený model? Áno, tak on určite. Ale Šimi, tuto je ešte kúsok všetkého takého chudého meska, daj ďakujem, si. Ďakujem, ste veľmi láskavá. Ale Šimi, prestaň mi vykať, lebo ja ťa uhryznem. Kompot! Prinesie náš broskyňový kompot. Normálne sa do neho zamiluješ, Šimi? Šimonko, prepáč. Domáca zavarenina, vieš, musím jasne, pomôcť. Jasne, pokojne, choď. Na to treba chlapskú silu. Chlapskú silu, áno. Si normálna. Čo? Ja nemôžem mať Šimona na svojej strane. Zorka by ma roztrhala ako papier, keby zistila, že bol u nás žandár. A ešte tomu na obede. Ty buď rád, že je u nás. Inak by ti ho uchvatol Emil. Emil, prosím ťa, prečo Emil? Načapala som Šimona s Petrou. Bol bez nohavíc. Čo myslíš, kvôli čomu ho dávajú do toho kalendára? Nebuď naivný, Jerguš. Bez nohavíc? Mm. Takže ty si ho videla v slipoch. Mm-hmm. A teraz si si dala parfém. A čo mám smrdieť po Bramčovom? A preto si sladučka ako taký medík obskakuješ okolo neho, dotýkaš ka, do uška by si ho chcela hryznúť. Navoňala si sa ako taká vrna. Vrna, ty dávaj pozor na jazyk. Vieš čo, a ja som ho videl bez nohavica v slipoch. A môžem ti povedať, že to, čo som videl, to bolo riadne. Zasa ťa chytá tá tvoja žiarlivosť, čo? Tak vieš čo, môj zlatý? Ty mu zavidíš, čo? Áno! V slipoch má naložené o mnoho viac ako ty! Ty si to všimol? Áno. Som to vedel! Ale Jerguš, spláznil si sa, Jerguš. Ale veď mne sú jeho slipy aj to, čo v nich má ukradnuté. Nechápe, že ho spracovávam, aby za teba hlasoval. To si taký tupý! Svetláka, spracovávaj ho koľko chceš. Ale nezabude, že si stále moja žena. On už šiel.